Dnes by som vám rada porozprávala o energetike mandál. A nie sú to len mandaly, ktoré majú energiu, ale všeobecne všetky obrazy. Keď príde niekto za mnou, že by si chcel vytvoriť svoju mandalu cezo mňa, tak sa snažím toho človeka troška spoznať, načítať, čo práve rieši. Ale cieľom mojej tvorby je skôr, aby ste si dokázali vy vytvoriť svoju mandalu, pretože kto viac vás pozná ako vy sami. Čiže do toho konkrétneho obrazu, do tej mandaly budete vkladať to vlastné, aj keď nepoznáte symboliku, ona je nekonečne univerzálna. Čiže keď budete vytvárať, ten symbol pre vás môže znamenať oveľa viacej, tie farby oveľa viacej, ako je napísané niekde na papieri. Ja odporúčam, čo je taký kľúč, napísať si na mandalu dozadu nejaký zámer, niečo, čo ma práve trápi alebo chcem riešiť, ale v pozitívnom zmysle. Stačí niekedy jedno slovíčko: zdravie, hojnosť, láska, prosperita, čokoľvek, čo riešite. A keď sa vraciate k tej mandale, možno 10 minút denne, 5 minút denne, alebo dokonca ju celú dokončíte, tá myseľ racionálna sa začne zrazu skľudňovať, upokojovať a budú prichádzať také odpovede od srdca, ktoré práve hľadáte. A zrazu sa vám otvorí milión možností, ktoré ste ešte predtým nevideli. A to môže prísť nielen počas tvorenia mandál, ale môže to prísť kdekoľvek počas dňa, pretože tá myseľ sa zrazu stíšila a to srdce cíti, že je vypočuté a zrazu sa otvárajú ďalšie možnosti, ktoré naozaj predtým neboli videné a zrazu sú tu. Takže teším sa na ďalšiu spoluprácu a ďalšie videá môžete vidieť na mojom kanáli. Sleduj ma, prajem ti pekný deň. Ahoj.